Dia chcela nové nohavice, tak si spravila dziravé kolena. Čo hovorím, keď chceš, tak si povedal. To nie sú nožnice. A hneď máš vetraky. Kde len nechceš? Že vraj toto je jediný mlyn v Hagu. Kto si toho objavil? No ja. Kto iný? Ja? Ja? Tento mlyn objavila v roku 1699 jedna známa. Kto? Dievčina, ktorá pochádza zo Slovenska. Hej, aby sme toto... Cestovala domov s nemenovaným prepravcom. Objavila tento nádherný mlyn z roku 1699. Wow. Na čo čakáš? Však fotiek už máš 5000 miliónov s tým oným mlynom. Na čo ti ešte ďalšie? Chcem viac. Keby sme boli turisti. Som jak turista. Však si turista. S deravými kolenami. Musíš na tak urobiť kolena.